Teraz si všimnite, čo je to umenie jazdiť. Zatleskajte, zapískajte, pochopte. Ja by som poprosil Šarlotku a Samka Biskupových, aby prišli. Nebudeme sa zdržiavať, kto nepríde pre trobolu, dvakrát prihlási a na trobolu, takže kto má trobolu, kto má trobolu, ja viem, že je to zaujímavé pri tých okrokoch, nebudeme dlho čakať, týchto boli topíš! Ďalší bielý lístok a ten červenej kríčkom 11. Máme to drevorenstvo od Janka Bukurtíka, krásna divína, krajinka. Áno, máme ide. Ale zahali ho! Tretie miesto na straj Európy. Máme bielý lístok, čierne Ečko. Ďalší bielý lístok, červené Gustav, 14. Naša silnice, od sponzora rodina Mareškova. Ďakujeme všetkým sponzorom, je to... Si to stiel, už som to chcel ukončiť. Černý Karol 83. STKčka Tekko, STKčka, ktorá má na počkanie. Černý Karol 83. Máme Vierky. Zelený Fero 13. Zelený Fero 13. A je to asi nejaká lampa, osvietlivý svietnisko. Áno, došla lampa. Zelený Fero 13. Ešte tu máme cien, tak na 4 hodinu. Poďme šup, šup. Zelený Fero 13. Aj Paťo chce niečo vyhrať. Beka. Taký darček si jej dal Paťo. Paťo, to bude romantika večer. No včera bola romantika. Červený Tomáš 87. Červený Tomáš 87. Kvietidlo od firmy Vikon. Praktický darček. Nemáme viac. Nikto nechce nožovať. Že mám vydržať. Červený Tomáš 87. 97. Červený Miro 97. Od anonymného sponzora doska na krájanie. Miešam. Modrý Peter 80. Zelený Božena 45. Človek s manželou červený Fero 26. Je tam aj ponorný, aj ručný mixer, kombinácia. Zase darček pre chlapa. Šimon!